Dámy a páni, dovoľujeme si vás privítať na študentskom predstavení dramatického krúžku Gymnázia Ľudovíta Jaroslava Šuleka pri Matici Slovenskej v Komárne. Predstavenie nesie názov Slečna Loreline. Má len o trošku viac ako 140 minút, ale snáď bude aj nejaká prestávka. V mene našich hercov, tanečníkov a spevákov vás chceme poprosiť, ak máte u seba niečo, čo vydáva zvuk, vypnite to. On sa ten svet bude chvíľku točiť aj bez vás. Áno, aj vy, pán riaditeľ. Vaša sekretárka to zaiste rada vybaví. Čo to tu ešte mám? Ešte spomen, sponzorov sú v bilténe. Á, naši milí sponzori sú v bilténe. Krásne ďakujeme. Predstavenie začne len o pár minút. Príjemnú zábavu. Jaj, skoro som zabudla. Mám vám ešte pripomenúť, že by sa nemalo fotiť ani nahrávať. Ale tlieskať vraj smiete. Nám to len pomôže. Hovorí sa o ňom ako o výbornom a udatnom bojovníkovi. 14 krajín a ich vládcom už pokoril. Nepozná prehry, nepozná zľutovanie. Už viac ako 500 tisíc ľudí je v jeho zajatí. Rôznych národností, rôznej viery, z rôznych a nepriateľov? Nepriateľov nemá. Už nie. Ich hlavy dal naraziť na koli a vystaviť popri hradských cestách, aby odradil každého, kto by ešte našiel odvahu zoprieť sa mu. Krutou rukou vládne vládce bež svojej krajine. Poddaných, nevoľníkov, dokonca i slobodníkov, ľudí, ktorých ich pôvodní páni oslobodili od práce na pánskom, núti drieť na svojich poliach. Každý deň od svitu doma. Dokonca i v nedeľu. Deň, ktorý podľa viery našich otcov odjak živa patril Bohu. Ľudovanie nad kamraďou. Slobodne, slobodne. Krutosť nemá
Nebolo toho zla na zemi až príliš. Veď Ľudgrof a Cepešenie... Ale no tak, Agrimónia. Je to snáď tvoja vec. Grófovi jeho víťazstvá trošku prerástli cez hlavu a to neostane bez trestu. Ale veď on sa už cíti byť viac ako... ako... On, Agrimónia. Áno, ja... My. Nemali by sme zasiahnuť. Možno. V jeho mene. Pre ich dobro. Ruxandra! Toridalis je môj pracovitý ľud na vstúpení. Ako ste dali prikázať, drahý grof? Silviu, pýtal som sa snáď teba, či mám požiadať Dorún, aby ti bičom pripomenula, ako sa voláš a kde je tvoje miesto. Ako ste ráčili, drahý grof, prikázať? Pospolitý ľud sme na polia nahnali. Už pracujú. Niektorí sa na slobodníctvo odvolávali. Praje sú slobodníci a teda od prác na vás som oslobodený. Dúfam, že ste im ukázali slobodu. Áno, bičom. Každému slobodníkovi 11 rád slobody. Nebolo smiešné. Nevoľníci si zaslúžia našu úctu. A 11 je také neslobodné číslo. Doruna, 7 alebo 13. Grófka Mirča s družinou. Hlasnejšie! Grófka Mirča s družinou. Ešte! Grófka Mirča s družinou, prosím, milostivé pánstvo, opriate. A tiež matka Lenota s rádovými sestrami pokorne žiadajú o audienciu. Ale! Mirča sa nám rozhodla prísť ešte pred Midgoth. Chce nám snáď kapitulovať bez boja. Pozrime sa. Zvesti, pani, o tvoje sily sú silné ako ty, môj pane. Silviu, mám silné podozrenie, že mi pochlebuješ. To máme všetky. Chci sa ti otrieť do priazne, nič na tým nesleduje. Výborne, Silviu, dámy, verte si z nej príklad. Tak sa pozrime, čo tu máme. Grófka Mirčia, priamy potomok aj môjho rodu, a prišla dokonca aj rádová matka. To bude asi teda jaká zvláštna oslava. Možno ma korunujú za princa. Čo poviete, dámy, pristala by mi koruna? Silviu, budem sa ti páčiť aj s korunou. Možno, keď tu bude matka, dostanem tu s tými trňmi. Tá už je obsadená. Uvedte ich teda. Ktorú, môj pane? Grófku predsa. Ale načo? Nebudeme grófke, ktorá sa prišla vzdať preukazovať nejakú úctu. Uvedi všetkých a na... Ako si želáte, môj pane? Braček, myslím, že... Myslenie nechaj na iný. Si pekná, tak ostaňme pri tom. Načúka si to je. Kňažná Valaského kniežatstva Mirča, druhá zvaná tiež mladá. Priamy potomok hľada druhého zvaného... Ale dobre, dobre, my vieme, s kým máme tú čest. Drahá Mirča, ja viem, že sme príbuzní. Hodlám ťa poraziť čestne, spravodlivo. Moja armáda bude mať len 1000 mužov viac ako tvoje. Vlad Cepeš, vesti o tvojej sile ma prinútili prísť s ponukou. No nevravela som, Silviu. Už čuš. Už čujme. Ak ušetríš môj ľud, vydám kniežatstvo bez boja. Prišla som ti ponúknuť svoj meč, poslušnosť. Na znak pokory ti nesiem dary. A jeden obzvlášť cení. Na výprave v Oriente som zajala Alchymst. Majú dar asi nic nežiť, živé. Majú dar môj prostú premeniť na zlo. Poznajú čary, poznajú mágiu. A vraj len pár slov videli od elixíra večného života. Sú to ľudia temnoty. Ako ty. Pracujú v noci a poznajú tajomstvá tieňov. Som ten pokorný ver, som nerdy vyvediať! Mi nerečovala vaša komunita, vyšla slobodne do nevidenia, papa, papa! Mi poslane všetky rovná pekná pohľadnica. No aká pekná ženština, aká škaredá šablovina. Ostala, nepá, nepapá. A ty si sa nám kam vybral? Nechala meča do pošva, mi pripravila na pána dobrá džusy, na dobrá spánok, dobrá plech, dlhá tamto, tvrdá tamto. Hej! Slušne, nahrali grota
cirkev do žalára a tam si počká nás. Mojou podmienkou kapitulácie bolo, že ušetríš šňup. Áno, isté, že v živote bez boja porazenej kohky reč nebola. Zapkajte jej niekto ústa. Tuto ľavo je, pane, duchovná domáha sa slova. Zdá sa, že to hlas Boží nám chce tiež čo si povedať. Ruxandra, neruhaj sa. Grof! Dlhšiu dobu sa obávam o tvoju dušu. Sme si vraveli, že si krutý. A vysmievaš sa nášmu pánovi, ale ako vidím, skutočnosť je ešte horšia. Zlým spôsobom odchádzajú z tohto sveta i menší hriešnici. Prišla som prosiť o zľutovanie nad poddanými a vidím, že nemáš zľutovanie ani nad vlastnou krvou. Grófka Mirče, aj predsa tvoja príbuzná. Ako môžeš byť tak krutý k vlastnej krvi? Krv nie je voda. Vypomstí sa ti. Pán všetko vidí. A tvoja čierna duša nenájde pokoja. Odvolaj svoj príkaz a ja sa budem modliť o spásu tvojej duše. O spásu mojej duše. Lenuta. Máš ty vôbec predstavu, koľko ľudských životov stáli víťazstvá mojej ríše? Moja duša nepôjde ani do pekla, pretože je tak strhaná, že nie je dostatočne veľkého kúska, ktorý by sa smažil v pekle. Ale áno, Lenuta, ako povieš, ide padnem na kolena a budem sa modliť. Všetkým nevoľníkom dám slobodu, Mirčej odovzdám jej meč a polovicu kráľovstva k tomu a tú druhú dám tebe, ako Milan. No alebo ešte lepšie. Možno bude toť Alkuxo. A oni mi vyrobia elixír večného života. Že? To budem mať tak poistie. Tvoj boh slubuje večný život po smrti, ak budem poslúchať. Oni mi slubujú elixír hneď a ja môžem žiť a hrešiť, koľko sa mi len páči. Hej, mastičkári, vyrobte mi elixír večného života. Ale hneď, nechce sa mi čakať na večnosť. Ty počúvaj, Lenuta, a na čo by vlastne byl tvoja spása? Jeho. Veď večný život bez riechu musí byť celkom nuda. Žiadne mučenie, žiadne zabíjanie, žiadna zábava. Bezriešný život. Čo ti ja viem, Lenuta? Nie je lepšie celý život hrešiť a potom vyhrievať sa v pekle? Veď alchymisti sú skutočne lepšia investícia. Ten ich elixír. Môžem žiť večne a cítiť život. V každom jednom hriechu kvapku života. A s každou kvapkou krvi môjho nepriateľa príjmať radosť večného bytia. Viaca vešníka, je to vešníka Durere. Ja to dúme za stierče páče. Pochodíš dobre, cepeš? To sa rúhať! Sám si diabol! Sám čert! Preto tvoj rod nesie meno! Drakula! Tvoja samolúbosť zapríčiní tvoj pád! Daj ďavol, viaca vešníka, líta des pre drágostia, nu des pre mointure, nu pentru tote nausintiar, sângele, sângele, nu pentru agosti drágostia, las
diabola pôjde čajku. Tak vrajte v demník si. A bez vôbec. Vámiť ťa! Nerob, čo neskôr môžeš ľudovať! Zabeš! Zabeš! Tvoj rob trestí meno Drákula, to stačí čet! A diabol! Diabol! Hej, tak to bude môj vládca. Počíš ty tam hore? Nepadám na kolena pred tebou. Tak zošli na mňa, svoj mnev. Či bojím sa aj ty? Bojíš sa za tú? Väčší život bez tú. Len za to, že si nezriek. Uznaj, veď to vybral každý. Močíš, ako vždy. Hej, Lenuta, tvoja krvá hlas sa presvedčí na slovíčko. Hej, masličkári, nepridáte ešte jednu dva kúpek tvaru. A možno v nemocnici. Javol, pane Nerno, ty nevedela, čo mám. Bolo veľká, pane jeho. Prekliatí budú všetci, čo s grófom stáli. Len gróf pocítil hneď cítenie. Aj diabol je len padlý aniel, aj diabol len z neba zletel. Zostupí a pády, ja veríš len s ním si. Zostupí a pády, buď navždy prekliatý. Zostupí a pády, ja veríš len s ním si. Zostupí a pády, sú tvoje prvé. Zatratený grón, nenájdeš pokoj, kým krvou neporazíš svoj.